Ahojte, vítam vás pri ďalšej epizóde metodkárskeho podcastu Podmed. Ja som Andreas Rosnák a som študentom z Eptimi A. Moje pozvanie do tejto epizódy prijala pani učiteľka anglického a ruského jazyka, pani Eva Pazmániová. S pani učiteľkou sa dnes budeme venovať najmä životnému príbehu, jej študentským časom, rôznym zaujímavostiam a samozrejme aj jej pôsobeniu na metodke. Dobrý deň, pani učiteľka, som veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie a našli ste si na nás čas. Dobrý deň. Dobrý deň. Začal by som vás tak zľahka opäť, že ako sa máte? Momentálne sa nemá veľmi dobre, strašne ma bolí chrbát. Ale to je určite z toho online vyučovania, lebo zase mám pracovnú dobu od vidím do nevidím. Mm -hmm. A sedím stále v jednej polohe pri počítači, určite veľmi nezdravé. To vám mrzí, že si neoddychnete ani doba? Myslíte si, že to majú teraz študenti ľahšie, alebo sa s týmto názorom nestotožňujete? Ja neviem, ja si stále myslím, že kto sa chce učiť a sa chce pripravovať, tak sa, tak sa pripravuje aj cez online obdobie. A možno toto obdobie je dobré práve na to, aby ste konečne prebrali zodpovednosť za svoje vlastné vzdelávanie. Vy ste vlastne prvá učiteľka, ktorú tu mám, ktorá ma neučí osobne. E, najviac sa mi asi spája náš venček, na ktorom ste sa zúčastnili. Ako sa vám páčil, ako sa na neho spomínate? No, mne sa páčil veľmi. Videla som doteraz iba tri venčeky, toto bol štvrtý, uh -huh. ktorý bol iný. Preto sa mi hlavne páčil, lebo bol iný. Tie tri predošlé, vrátanie toho, na ktorom tancoval môj syn, uh -huh. boli organizované predporkanom rovnakou organizáciou, na ktorú mám veľmi ťažké srdce, za to, že nutila deti tancovať valčík na jednom metri štvorcovom. Vy ako tanečník veľmi dobre viete, o čo mi ide. Ano, A ten ano. posledný, keď už spojili tri školy spolu, nielen dve triedy, tak to už bolo úplne neúnosné. Takže veľmi im vyčítam aj to, že som im chcela veľmi dobre poradiť ohľadne pánskych oblekov, ktoré si tiež nedali poradiť. Ale v každom prípade sa mi váš venček páčil veľmi, pretože bol v dobrej miestnosti. To je veľmi dobrá sála na tanec, to vy viete. Ano a bol trošku iný a možno aj kvôli, o, o, osobne kvôli vám, lebo ste to tam trošku inak viedli. Potom tu mám otázku, tak už zase vrátim k tej škole, že momentálne nie ste triednou učiteľkou a že či ste ňou vlastne niekedy aj boli, lebo ja si nepamätám, že by som vás takto zachytil. No, mňa si veľmi nemôžete pamätať, pretože ja som na metodke vlastne len 6. rok. Ja som prišla na metodku tak príznačne, 1. apríla 2014. A od vtedy som tu, pôvodne len na záskok, odvtedy som tu. Takže vy si veľmi iné triednictvo pamätať nemôžete. A aj keď na to nevyzerám, ale trieda, ktorá zmaturovala pred dvoma rokmi, bola moja jediná trieda, ktorú som mala ako triedna učiteľka. Nikdy predtým som triedna nebola. A na ktorej škole ste predtým učili? Bol to niekde v Bratislave? No, ja som neučila v štátnej škole dlho. Ja som učila v štátnej škole hneď po skončení vysokej školy. Tam som učila dva školské roky a potom som nepôsobila nejaký čas v školstve a následne v školstve, ale nie v štátnom školstve, kde to pôsobenie čiastočne aj zostalo po metodke. Takže to bola stredná škola v Komárne, gymnázium v Komárne. Čo sa týka nejakej triedy, na ktorú najradšej spomínate, je to práve tá, ktorej ste boli asi triednou, alebo... Viete, čo v každej triede sú ľudia, na ktorých nikdy nezabudnem, aj v mojej triede, na tých nezabudnem asi na všetkých, lebo som bola s nimi najintenzívnejšia, ale v každej triede sú uh, študenti, na ktorých sa nedá zabudnúť. Nie len tí super šikovní, ale aj tí, ktorí sú takí, že mi vystrkujú rožky, poznáte ten výraz. <laughs> Sú takí, ktorí sú lajdáci, sú takí, ktorí spodvádzajú, ale napriek tomu v každej triede sú ľudia, ktorých si v živote nikdy na nich nezabudnem, a v živote si vždy budem pamätať. Tak prebrali sme už venčeky, môžeme ísť aj na stúžkové. Na ktorú si spomínate najradšej a čím vás na nej žiaci najviac prekvapili? Tak zase asi najintenzívnejšie som prežívala ano, tu, kde bola hmm. moja trieda, ktorí ma strašne ma prekvapili pretože to bol asi druhý ročník, kedy sa už nedala kradnúť triedna kniha, lebo bola elektronická. E e e <tým> e takže oni sa rozhodli, že to, ako sa vybaví neznámkovanie, vyriešia, takže uniesú môjho syna. Takže uniesli <tým> na miesto triednej knihy uniesli môjho syna, ktorému to ani nechceli povedať pôvodne, e keď ale zavolali môjmu manželovi, s ktorým sa poznali cez futbal a vysvetlili mu, čo chcú s Richardom urobiť, tak on im teda odporučil, že trošku by ho za to na to pripravil, mm -hmm. lebo keď zastaví dodávka <laughs> pred mladou Gardou, vyskočia zamaskovaní traja chlapí a stiahnú ťa do dodávky, tak asi ti nebude všetko jedno. No. Takže Riško nevedel, čo sa bude diať, ale ja som nevedela až do konca vôbec nič, ba dokonca veľmi sa im ospravedlňujem, pretože som im do poslednej chvíle neverila tak ako ma poučili kolegovia, že stužková je niečo, do čoho sa vôbec starať nemám. Ale počula som potom od ich slov, ako niektoré triedy boli nepripravené, ako to bolo nevhodné, ako to bolo netaktné. Tak ja som sa vždy tak vnúcovala trošku a chodila som za nimi a stále som sa ich pýtala, nepotrebujete z niečím pomôcť? Viete čo, ale nezabudnite, že potrebujete kytice aj pre vedenie školy, nielen pre nás. Viete čo, nezabudnite, že musíte dať slovo aj zastupkyni riaditeľa. A stále som mala taký pocit, že im trošku musím pomáhať. Ja som ich strašne podcenila, za čo sa im veľmi ospravedlňujem, pretože tá stužková bola perfektná a ten progr program bol taký, že ja som teda lepší program nevidela zatiaľ. Ako čo sa týka zdatnosti, ktorú predviedli, ja som nevidela zatiaľ lepší program. Ale zase nevidela som tých stužkových veľa. Ano. Poďme teraz na detstvo. Chceli ste byť už od malička učiteľkou, alebo čím ste chceli byť? Te, viete... Ja som z učiteľskej rodiny, ja som od malička bola medzi učiteľmi. Moji rodičia sa zoznámili v malej školičke, v dedinke Látky pri Ružomberku, kde bývali v učiteľskom byte, čiže od rána do večera som behala po školských chodbách medzi deťmi. Ja som veľmi nič iné nevidela. Okrem môjho otca a mojej mamy, ktorí boli učiteľia, som mala krsnú mamu, ktorá nemala deti ktorá mám krstnú mamu, ktorá nemala nikdy deti a my dve zo sestrov sme boli ako jej deti. A zase to bola učiteľka, jazykárka, ktorá sa tak na nás veľmi rada realizovala. Čiže to učiteľstvo bolo také, také nejaké automatické pre mňa. A v tých látkach to išlo o základnú alebo o strednú školu? No ja som tam nechodila, moji rodičia tam išli, ako umiestnenku tam dostali. Volá, keď to tak bolo, keď ste skončili školu, tak ako mladí učiteľia ste dostali umiestnenku, kam idete učiť. A moja mama a môj otec ako mladí vyštudovaní učiteľia začali učiť na látkach a tam dostali vlastne ten školský byt. Ja som sa tam nenarodila, ja som sa narodila už v Ružomberku, ale moja sestra staršia sa tam narodila a ja si na ten domček aj pamätám hmlisto, ale potom... Zase sme boli len v škole, zase sme sa presťahovali za otcom do Iže, to je zase malá dedina pri Komárne a tam sme zase bývali v učiteľskom byte. <laughs> Takže opäť som mala školu cez cestu, tak ako keď máte metodku od Jelačičky. Mm -hmm. Čiže znova som bola v tom Komárne, v Iži, v Komárne, všade Fúd som bola len v škole. Počas štúdie na strednej škole ste určite mali aj nejaké obľúbené predmety, ktoré naopak patrili k tým menej obľúbeným. Ja aj dúfam, že toto nebude počúvať ani Janka, ani Erika, lebo fyzika to bola čistá hrôza pre mňa. Ja dodnes nerozumiem, ako som mohla z tej fyziky mať jednotku, podľa mňa som mala všetko napiflované. <laughs> Takže fyzika a potom aj chémia, Rúdko, prepač, naozaj to boli veci, ktoré ja som si nevedela nejako predstaviť, nevedela som si ich ochytať a tým pádom boli pre mňa úplne nepochopiteľné. Mňa ani na motorke môj muž neodvezie, lebo ja sa na opačnú stranu otáčam, keď zatáčame na motorke, a tu, lebo by sme spadli, však. Takže mňa ani odstredivé sily nič nehovoria. Naozaj, to sú predmety, ktoré sú pre mňa veľmi vzdialené a hlboko skláňam pred učiteľmi, ktoré tieto predmety učia. No tak. ale jazyky boli mojou vášňou vždy. vždy. A vtedy asi hlavne ten ruský jazyk? No, ja som bola také dieťa, ktoré sa ľahko učilo, ja som netrávila čas za knihami, ale jazyky, ako je tá moja kresná mama, ktorá bola teda jazykárka celý život a mala ruštinu s angličtinou aj so slovenčinou, tak ona ma vždycky tak motivovala, ale ja si myslím, že na tej strednej škole je to úloha učiteľa. Ja som tam našla ruštinárku, ktorá ma veľmi nadchla a práve preto som chcela študovať ruštinu, lebo ona ma nadchla. A to je asi to, čo je našim poslaním. Nadchnúť niekoho, aby ten váš predmet išiel ďalej študovať alebo ďalej sa v tom rýpal, vrtal, aby ste v ňom tú vášeň vzbudili. A ona to urobila. Takže tá láska k tomu ruskému jazyku vznikla asi práve na tejto škole. Boli ste niekedy aj v Rusku osobne? Áno, bola som nie raz v Rusku. Ja som recitovala aj v Slovenčine, aj v Ruštine a ako víťaz Puškinoho um, pamätníka som išla potom za odmenu do Ruska na taký zájazd, ale zobrala <coughs> ma aj teta, tá krstná mama moja, do Moskvy tesne pred tým štúdiom. Som išla do Moskvy na výlet a, a potom som ako rusista, to znamená študent ruského jazyka, mala celý jeden semester vo Volgograde. Takže tam som žila pol roka vo Volgograde. A kde sa vám páčilo viac? V Moskve alebo vo Volgograde? Viete čo, to sú, to sú neporovnateľné mesta. Veď práve, no. E, neporovnateľné mesta. Moskva je jedno luxusné veľkomesto. mesto. Veľmi drahé. Trúfam si tvrdiť, že možno najdrahšie. Jedno z najdrahších v Európe. Aj keď porovnávate také mesta ako Londýna, Paríž, ktoré sú mi tiež známe. A, a Volgograd, jedno industriálne mesto, ktoré je postavené veľmi zaujímavo pozdĺž rieky Volgy na, na dĺžku 80 km. Viete si predstaviť mesto, ktoré má na pravej strane rieky industriálnu časť a na ľavej strane rieky má obytné časti a medzi tým vede jedna magistrála s Trenom, kde sú štyri prúdy, tam štyri prúdy a späť a električky, to je jedno industriálne mesto, to sa nedá porovnávať. Ale Volgograd bol, mal pre nás veľké čaro, my sme mali viete, 22 rokov, vtedy vám je všade dobré. My sme mali s vami minulý rok hodinu k 30. výročiu Nežnej revolúcie, kde ste spomínali, ako vám obdobie Nežnej revolúcie zmenilo život. Ja si na tento váš príbeh, ktorý ste nám hovorili vtedy, veľmi dobre pamätám aj teraz, veľmi ma zaujal. Mohli by ste povedať aj poslucháčom niečo o tejto vašej životnej zmene a vlastne, kde ste vtedy študovali, čo ste študovali? No, to je veľmi dlhý príbeh, ja by som nerad na tých poslucháčov <ský> dlho nudila. V podstate sa mi stalo niečo také, ako sa stalo Zuzke Maurery vo filme Učiteľka. Uh -huh. Čiže z rusistky a ruštinárky sa zrazu musela stať nejaká iná učiteľka. Áno, v čtvrtom ročníku sme si na námestí odzvonili to, že sme nemali budúcnosť. My sme sa v novembri, my sa v septembri vrátili z Volgogradu. A prišli sme do školy a v novembri bola revolúcia. Samozrejme, že sme horlivo boli za všetko to, čo sa tam hovorilo, až na to, že sme sa vrátili v januári do školy, na vysokú školu, na no, Univerzitu Matia, bela v Banskej Bystrici, kde som študovala ruštinu s tou leninskou filozofiou. Uh -huh. A tak sa nás pýtali v januári, že čo teda chceme mať napísané na diplome, lebo Marx-Leninskú filozofiu sme si zrušili a ruštinu nikto nechce. No. Tak sme zostali stáť na ulici jeden rok pred koncom štúdia vysokoškolského, v podstate bez práce. E, tak napokon nám po, pomohli tým, že nám ponúkli, že ak chceme, takže nám dajú ešte 4 semestre v deň filozofie, aby nám mohli dať teda e, filozofiu s tým, že budeme učiť občianskú návku a že nám ponúknu tretí predmet a s ten na výber z tých štyroch predmetov som si vybrala angličtinu, lebo z nemčiny som nevedela vôbec nič a dejepis a zemepis e, som nemala veľmi rada, alebo som ne, veľmi k nemu neinklinovala a jazyky boli mojou vášňou. Ja som vtedy vedela po anglicky asi toľko ako prvák na strednej škole dneska pretože angličtinu sme mali len raz alebo dvakrát do týždňa, iba prvé dva ročníky na gymnáziu, takže ja som v podstate nevedela, čo je predprítomný čas. A do toho nám hneď nastavili skúšky tak, ako sú dneska, že prvá skúška bola dejiny USA a Veľkej Británie v angličtine. My sme sa začali všetko učiť na spamet, lebo sme vôbec nevedeli, ktorá by je. A nastali veľmi ťažké časy, pretože ja som sa zrazu musela učiť tri predmety. A potom ešte dva roky po skončení vysokej školy som to dorábala ako postgraduálne štúdium popri zamestnaní. Čiže na gymnáziu v Komárne som mala plný úvezok, ktorý som odučila v štyroch dňoch. A jeden deň, každý jeden týždeň som bola v Bystrici na prednáškach. Vtedy asi nebolo ľahké takéto cestovanie z Komárna Dánska Bystrica. Viete čo, ja si to dneska neviem ani predstaviť, ako som to dala. No. Lebo ja presne viem, ako som cestovala do dnes. To, je, to bola rutina každotýždenná, že v útorok som odučila 7 hodinu, bežala som na autobusov zastávku, tam som išla autobusom do Nitry, Komárno Nitra, prestúpila som na Nitra Liptovský Mikuláš, vystúpila som večer v Bystrici, tam som u, tiety, u tej tety, ktorá ma nadchla, na jazyky prespala. Ráno v stredu som mala prednášky. Z posledného cvičenia som musela ujsť, aby som stihla vlak, jediné možné spojenie, ktoré, na ktorom som prestupovala vo zvolene, v Šuranoch aj v Nových zámkoch. A v Komárne som vystúpila o polnoci. To už bol takmer štvrtok. Uh -huh. A ráno som štvrtok učila na gymnáziu. A to som robila dva celé roky. Všetko, čo som zarobila, som vlastne precestovala. A ja neviem, ako som to dokázala vtedy, ale asi tým, že ste mladí, tak zvládnete veľa. Ale podstata je taká, že som nevedela veľmi dobre po anglicky. Ešte stále to bolo len také, také nedorobené, také pozliepané, viete. Takže potom som musela odísť do Anglicka, aby som sa zdokonalila v takej tej normálnej angličtine, lebo ja som si stále porovnávala tie dva jazyky. My keď sme prišli z Volgogradu po tom pol roku, tak tá naša ruština bola ozaj dobrá. Nám no Rusi samotní hovorili, že no cítim tam taký mierny akcent, ako keby ste boli od Baltického mora. Ale to už je, keď vám niekto povie takéto niečo, tak to je taký kompliment, ako že ste native speaker mm. s nejakou špeci -teritoriálnou, mm. ne, teritoriálnym akcentom. A ja som si stále predstávala, že keď budem mať diplom v angličtine, takže budem mať angličtinu takú, ako som mala vtedy ruštinu. Ale to sa nikdy ne, nestane, pretože angličtina je úplne iný jazyk ako ruština. Uh -huh. Ako dlho ste boli potom v tom anglicku? No Do anglicka som odišla uh, na konci druhého roka uh, mojej, mojej praxe. Čiže ja som v 90. 1991 skončila ruštinu s filozofiou. A 1993 som skončila tú angličtinu. Tie dva roky som ju učila, aj keď som ju ešte nemala ukončenú, pretože bohužiaľ taká bola realita, tak ako tá Zuzka Mavrery, že to boli ľudia, ktorí sa preškolovali. Taká bola asi aj kvalita toho jazyka. A potom som v tom 93. odišla do Anglicka. Vrátila som sa z Anglicka v novembri 1999. Mesiac bolo... pred... Millennium. Takže to išlo celkom dlhé obdobie a ste si tam nejako privyrábali? No vtedy boli zákony postavené tak, že do Anglicka, my sme vtedy neboli v EÚ, takže do Anglicka sa dalo ísť na jedinú možnú výnimku pracovať a to bolo opering. Takže ja som išla robiť operku, viete čo to znamená. Prvý rok som robila operku v rodine, kde mali tri deti, veľkého psa nádherného a dom, ktorý mal 400 metrov štvorcových na štyroch podlažiach. Kúpeľní bolo 8. Nikdy v živote som nepracovala fyzicky tak veľa ako vtedy. Uh, takže opering znamenalo uh, slaving. Hej? No po tom roku všetko, čo som si vlastne odložila, lebo ja som veľmi čas na nejaký sightseeing nemala, tak som si chcela tie peniaze užiť tam. A chcela som ten jazyk vlastne si trošku zlepšiť, takže som sa zapísala na City University. Bolo to študová... v nejakom veľkom meste celé? A v Londýne, všetko ah. to bolo v Londýne. City University som začala študovať v obore Guide of London. Mm. Čiže študovala som dva roky na sprievodcu po Londýne, čo je moja vášeň, obrovská vášeň. A keď som to skončila, tak vlastne ja som dostala št statut študenta na plný úvezok, a vtedy boli také zákony v Anglicku, že keď nie ste EU subject, tak môžete pracovať na polovičný úvezok, ak ste štúnen na plný úvezok. Mm -hmm. Čiže to bolo strašne ťažké obdobie zase na to, že ja som mala vlastne školu na plný úvezok a popri tom som pracovala v cestovnej kancelárii, kde som si potrebovala zarobiť na nájom. Mm -hmm. Nikdy v živote som nebola taká chudobná ako ten druhý rok v tom Londýne. Uh, ale všetko, čo som sa naučila, mi potom veľmi pomohlo. Získala som v tej práci e, zamestnávateľa, ktorý mi vybavil pracovné povolenie. To už bola úplná legalizácia na plný úvezok. Ale to vám dali v Anglicku vtedy, keď sme neboli my v EU. Ako non-EU subject ste to dostali maximálne na 4 roky a 11 mesiacov. Pretože ak ste naplnili 5. rok platenia daní kráľovnej a platenia National Insurance Number, to poznáte, čo je sociálka, zdravotka, dane, tak ste mali právo získať permanent rezident. A to oni neradi dávali ľuďom, ktorí neboli z Európskej únie. Čiže mne sa vlastne skončilo pracovné povolanie v tom novembri 1999. Upozornili ma na to, že teda sa to už nedá predložiť a že by som mala odísť. A tak som sa vlastne vrátila na Slovensko. Mm -hmm. Čiže to vám vlastne vyrobil ten jeden rok operingu, jeden rok full-time študent a takmer 5 rokov uh, práce na plný úvezok. Mm -hmm. Spomenuli ste už vlastne Londýn, Moskvu, Volgograd. V akých iných krajinách a mestách ste ešte boli? Tak ako cestovateľ... Čiže, no, lebo no, takto znelo, že veľa cestujete celkovo. Uh, no. Viete čo, ne, necestujem až tak veľa. Ja som toho zase až tak veľa nestihla, lebo všade, kde som bola, som bola tam taká nejaká priviazaná kvôli niečomu. Takže určite je oveľa viacej cestovaných ľudí. My ako rodina máme veľmi obľúbenú destináciu Turecko. Ja som v Londýne uh, mala veľa známych Turecka, takže po turecky som sa celkom slušne naučila. A jednak asi aj preto, že tá turečtina je veľmi podobná Maďarčine, ako pre lajka určite. A tým, že ja som z prostredia, že som bilingválna v tom zmysle, že teda viem aj po maďarsky, tak mne sa tam strašne veľa tých slov podobalo a je veľmi veľa podobných slov s Maďarčinou v Turečni, takže ja som sa pomerne ľahko naučila aj s knihou e, samouk turecky. kde sa vám páčilo úplne, úplne najviac? V tom Turecku alebo niekde inde? Nie, neviem, ťažko povedať, na život je každá tá krajina úplne iná. Ja si stále myslím, že patrím do Londýna. Aj tam sa cítim ako naj, najpríjemnejšie. Aj vo všelijakých takých uh, zaujímavých, zábavných horoskopoch mi vyšlo, že, že mesto, v kto, čo som dala na výber, ano. že najviac sa mi hodí Londýn. Ale ja som spokojná aj tu. Viete, ono sa hovorí, že tam ste doma, kde sú doma vaše deti. A moje deti sú doma v Bratislave, takže mne sa to páči. Hovoríte teda anglicky, rusky, teraz si spomenuli aj tú maďarčinu, že to je vlastne áno. A aj trochu po turecky teda, ešte niečo sme vynechali? To je veľmi veľa jazykov, lepia sa na vás, alebo musíte im venovať veľa času. Ja si myslím, že ja som mohla oveľa viac urobiť pre svoje jazyky v živote. Ja strašne sa mi páči francúzština a nič neviem len, že ten, čo už je v tomto veku, úplne na nič. Takže uh, myslím si, že mohla som urobiť oveľa viac pre svoje jazyky. Áno, dohovorím sa po slovensky. Češtinu som v tej firme v, v Anglicku musela ovládať aj písmom, takže som sa výrazne zdokonalila v písaní, aj v hovorení. Ale určite by som neuvádzala tieto jazyky. Viete, máte úplne iný pohľad na to, či viete nejako, nejaký jazyk. Keď ste v nejakom jazyku zašli už tak hlboko, tak si myslíte, že neviete. Ja, ja by som, neviem, či by som vôbec nejaký iný jazyk nazvala, že ho viem, okrem Slovenčiny. Maďar, tu maďarčinu tiež nie? To nie, to nie, pretože ja som sa po maďarskej naučila tak zvláštne. My sme prišli do toho komárna, keď ja som mala 2,5 roka a tá bytovka, kde sme mali bývať, ešte nebola postavená, tak nás dali do Iže, to je taká malá dedina, 9 km pri Komárne. A tam nebola škôlka, iba ovoda. Uh -huh. Maďarská, Maďarská škôlka s vyučovacím jazykom maďarským. A moja opäť rokov staršia sestra ma tam musela každé ráno vodiť. Ja som si začala obhrízať nechty, lebo som v živote nepočula maďarčinu. Strašne mi to bolo cudzie. Ale ja som sa medzi tými deťmi naučila po maďarsky. A tie babky z Iže vraveli, že som mala úžasný akcent. Možno práve to spôsobilo, že mám ucho na jazyk, že som už v takom malom detstve sa dostala v podstate do prostredia, ktoré bolo čisto maďarské. A dodnes maďarsky hovorím. A učili ste, alebo viedli ste aj deti v maďarčine? No, to zazlívam môjmu manželovi. Ten ich mal viesť maďarčine viac, pretože on je maďar. On sa s mamou rozprával po maďarsky. A teda ja potom so svojou svokrou som sa bavila maďarsky. Čiže pre ňoho je maternenský jazyk maďarčina. Ale nejak sme nesili naše deti. Ja som si teda netrúfala, lebo moja maďarčina je taká kuchynská. Kuchynská, neviem. No. Kuchynská, neviem. No ale moje deti si myslím, že by radi vedeli po maďarsky. Čo im ešte akože nič nebráni, aby sa naučili. Um, a sa vrátim opäť k školstvu. Um. Čo by ste radi zmenili na dnešných školách a na spôsobe vyučovania? Kebyže to tu celé riadite. Ja neviem, to je veľmi ťažká otázka, lebo za takým okrúhlym stavom každý je múdry, viete. Ale ja sa pozerám len na tie jazyky stále. A tak možno aj vo vyučbe jazykov. Keď sa teda pozriem na tú našu ruštinu pred tými 30 ano. Tými rokmi, tak maturanti na vašej úrovni sa učili jazyk už takmer 15 rokov. Hej. to znamená, že oni preberali na strednej škole literatúru a reálie. Už nie je jazyk, Hej. To znamená, že oni mali maturitnú tému v ruštine, ktorá sa skladá maturitnú otázku v ruštine, ktorá sa skladala z literárnej otázky, z gramatickej otázky a, a z realiovej. To čo robíte vy teraz na angličtine. Takže si predstavte, že ste dostali troj otázku života dielo Puškina. Ehm, šport v rusku alebo kultúra v Rusku a podmienkové vety v ruštine. Takto by vyzerala vaša maturitná otázka. E, realita bola ale taká, že keď vás zastavil turista na ulici, tak ste sa svobodno pagavarili o púškine, ale cestu, kade má ísť do hotela, mu nikto nepovedal. Ej? A keď sa dneska pozriem naspäť, na naše školstvo, na tú angličtinu, ktorú vás učíme, že vám dávame word formation, multiple choice, open-close, ale keď vás zastaví turista na ulici, tak neviem, či by každý vedel ukázať, kde má ísť do hotela. Uh -huh. Čiže ako keby sa tá chyba nejako opakovala. Uh -huh. Tak viac nejako zjednodušiť pre ten reálny život. No veď bolo v správach, asi pred dvoma alebo pred troma dňami, že sme až na 22. mieste vo vyučovaní jazyka a je to preto, že sa cudzie jazyky u nás na školách učia veľmi zle tak asi to učíme zle. Ale to bude zlými osnovami. Určite, áno. Čo sa týka našej škole, školy, máme tam tú našu žiackú iniciatívu Lepšiu metodku. Asi ju registrujete Ajno. teda. Čo by ste nám tak popriali do ďalšieho vývoja našej iniciatívy a v čom ju vnímate najviac možno? Aby ste vydržali. Lebo nie všetko, čo je dobré je aj v čase, kedy sa koná správne vyhodnotené. Čiže späť vždycky hovorím, že čas ukáže. Spätne vás ocenia určite mnohí aj tí, ktorí vás momentálne neocenia. Ja si myslím, že je to v každom prípade dobré, hlavne preto, že robíte niečo naviac. To je to, čo je aj hlavnou myšlienkou DOFE, ktorá je taká obľúbená ano. na našej škole. Teraz ste vlastne niečo, aj mentorkou. Áno, že? je to niečo viac. Hej? Je to niečo iné. Nie je to len to, čo musíte. Áno, je to taká nadstavba. Ano. Našli ste si medzi učiteľmi na škole aj nejakých kamarátov, s ktorými trávite aj čas mimo školy? Mimo... Ja mám veľa kamarátov, aj kamarátiek. Ja ani neviem... Či, či mám niekoho, kto nie je môj kamarát. Akože, viete, to je také slovo, že kamarát. Kamaráti sú všetci. Áno, mám pár ľudí, ktorým, ktorým by, by som sa zdôvarila s vecami, ktorým, ktoré nepoviem každému, ale ja si myslím, že ja som rada so všetkými. Je konfliktný typ. <laughs> Neviem, to spýtajte sa môjho muža, aby vám povedali iné. <laughs> Boli ste so žiakmi Možno už môžeme sa vrátiť na tú metodku zase, že boli ste metodkármi na nejakých exkurziách alebo výletoch, dajme tomu, že aj v zahraničí. Ja som nebola na mnohých veciach. Ja hovorím, že som na metodke krátko, ale rozhodne nezabudnem na výlet do osvienčimu. Ja by som to predpísala ako všetkým povinný výlet. No my sme neboli napríklad. Viete čo, je to, je to veľmi je to veľmi ťažká návšteva, ako veľmi silný dojem tam zanecháva a neviem, či by som si to vybrala ako rodinný výlet s dvoma malými deťmi. Určite nie, ale ten výlet, ktorý sme mali sprostredkovaný, tak ako bol naplánovaný aj s návštevou um, tej, tej jaskyne, aj návštevou prehliadkou mesta, bol veľmi dobre poskladaný, že bolo tam aj niečo iné. Ja som pozerala na to ako guide, ako profesionálny guide, ale ten samotný osvinčím, ja hovorím o tom, je to veľmi silný zážitok. Neviem, či som mala niekde až taký veľmi silný zážitok, keď som tam mala svoje deti zo svojej školy, a tie najväčší fréry odtiaľ vychádzali a boli úplne zdevastovaní. Mm -hmm. a mali slzy v očiach. Je to veľmi silné. A myslím si, že na to nikdy nezabudnem. A dopriala by som vám všetkým, aby ste tam išli. Každý by to mal vidieť, aby sme nezabudli. Mm -hmm. Čo sa týka Slovenska? Nejaké zaujímavé miesta, kde ste možno predtým ani neboli? Ja som veľmi málo miest navštívila uh, na severe. Na severe naše alebo severovýchode našej mm -hmm. krajiny. Mala som veľa spolužiakov v Bystrici, ktorí boli z rôznych kútov. Niekde som už aj bola, ale ja si myslím, že keď nič iné, tak tá korona nám doniesla to, že sme mali možnosť trošku preskúmať Slovensko viac. Lebo všeli, čo možné poznáme, máme ľudí, ktorí prebehnú za dva týždne pol sveta, ale nepoznajú svoje vlastné, svoje vlastné štáty, svoje vlastné miesta. Tu je veľmi veľa krásnych miest. A som presne aj pripravenú takú otázku, že v čom vnímate koronu pozitívne, tak je to možno práve toto cestovanie? Určite. Ja si myslím, že mnohí ľudia si možno naozaj uvedomili, čo je reálne potrebné a čo je ozajstná ľudská priorita. Práve v stave krízy zistíte, čo je podstatné. A máte nejaké obľúbené miesto na Slovensku? A kde by som chodila? Viete, čo ja som stále... V ktoré bola, možno navštivujete, možno aj každoročne, alebo často stále... Rada... My intenzívne chodíme stále do Manskej Bystrice, mm -hmm. kde mám stále tetu, a čo je miesto, ktoré som od detstva navštivovala často, lebo tam bola moja starka a moja krsná mama a kde ešte stále máte tá byt, takže máme tam kam ísť. Um, veľmi intenzívne sme späty s Komárnom, čo sú dve úplne rozdielne mesta, to je zase na juhu Slovenska, kde chodievame, pretože tam mám mamu, že tam mám sestru, mám tam švagriné, je tam naša rodina a to je zase mesto, ktoré ja považujem za svoje rodné. Hoci v tom Ružomberku som sa narodila, ale tam som naozaj bola len ako bábetko, veľmi malé dieťa, takže k tomu Ružomberku mám veľmi indiferentný vzťah, v podstate žiadny. Ale veľmi málo krát som bola na východe Slovenska. Možno by som tam išla s niekým, kto by mi ukázal. dobre, idete pozrieť do Košic. Ano, bola tam, ano, ano. Ano, ano. Bola som, áno, bola som tam, je dom Svete Alžbety. Áno, bola som. bola som na zámku v Humenom. Áno, bola som na mnohých miestach. Ale tak inak, tak, aby mi to niekto ukázal. Hej, treba mi ukázali rafting na severe Slovenska. Áno, áno bola, videla som, ja neviem, vrátnu dolinu. Bola som tam pozrieť miesta. Áno, bola som v Slovenskom raji. Ale ja si myslím, že chcem vedieť viac, takže ja by som chcela od niekoho, kto je taký odborník na to, aby mi k tomu aj niečo povedal. A čo robíte rada vo voľnom čase? Čítate rada knihy? Uh, voľného času mám málo. Ja mám v podstate jazykovú školu do ktorej odchádzam, keď opúšťam metodku mm. po obede, kde mám 14 lektorov, takže tej práce tam potom ako manažmentu alebo ten full service, čo robíte pre nich po obede, to zabere veľa času. Mm. Okrem toho robíme preklady, na ktorých sa veľmi často podielam aj ja. Takže mám málo času, ale čo si nikdy nedám zobrať, je alebo naozaj veľmi ujedinele, napríklad teraz <laughs> chodím na prechádzky s mojou džinou. Gina je dvojročný Ridgeback a o takejto dobe sa zvykne so mnou prechádzať. Chodievame na takmer dve hodiny každé po obede von. Čiže pochodujem po Karpatoch s Ginou a vtedy sa resetujem. Takže to je niečo, čo robím veľmi rada. Čo sa týka kníh, ako jazykár by som mala povedať, že hltám knihy. Vôbec ich nehltám. Hlavne preto ich nehltám, lebo nevidím. Vej, ľudia, ktorí majú také dioptrie ako ja, chápu, čo to je. je pre mňa, to ja som sa toľko v živote učila, v tej, tej polohe, že sedíte za a učite sa, že toto nie je poloha, v ktorej sa pre mňa dá čítať kniha, ktorú čítate, pretože chcete. Ja si musím také knihe láhnuť, a pretože <laughs> mám dioptrie multifokálne okuliare, takže vidím len tým spodkom na čítanie, tak ja keď si lahnem, tak po troch stranách zaspím. <laughs> A preto ideálny stav je pustiť si film anglicky s anglickými titulkami, ktorý je v takej polohe, že vidím tými prednými časťami okuliarov, nie tými spodnými, čože nezavieram oči. V podstate sa mi veľmi zle číta. Hrozne ma boli krčná chrbtica a keď mám knihu, ktorú, do ktorej som hrozne zažratá, tak potom to veľmi odtrpí ten chrbát. Máte nejaký najobľúbenejší film? City of Angels mám veľmi rada. A viažu sa vám obľúbené filmy alebo filmy, ktoré si pozriete aj viackrát, aj s nejakými her hercami, že máte nejakého obľúbeného herca, herečku? Určité obdobia. Každý herec má svoje obdobie, kedy má také vychytené. Ja v podstate nemôžem povedať, že by som mala nejakého veľmi obľúbeného herca, lebo skoro každého som našla niekedy aj v takom menej kvalitnom filme. Teraz hovorím o tých anglických hercoch alebo o tých cudzích hercoch. Um, ja si rada pozriem akýkoľvek žáner, dokonca uh -huh. aj horor. Ej? Uh -huh. Mám veľmi rada komédie, veľmi rada mám, mám detektívky. Najobľúbenejší môj autor knižný je Robin Cook, to sú vlastne kriminálky z, zo zdravotníckého prostredia, uh -huh. na ktoré ma naviedla moja sestra, lebo ona je lekár. A prvý, prvú mi, mi dala na Vianoce ako darček, komu a potom za to už tak tradovalo a išla som všetky. Ona mi tvrdila, že prečíta dve, tri a že potom už nemôže, lebo sa do toho moc rozumie a vidí za tým niektoré nesprávne vysvetlenia medicínske, ale mne ako lajkovi medicínskemu, mne je to úplne super. Mne sa tam ľúbi to napätie, takže ja mám veľmi rada Robina Kuka. A pozerať tie filmy teda po anglicky? Áno, väčšinou. oni boli všetky tie jeho knihy, takmer všetky boli aj sfilmované a potom tie filmy veľmi rada pozerám práve v origináli. Teraz pozerám napríklad rúsky seriál, je nový na Netflixe. Volá sa tu The Lake. Hej? čiže bežia tam anglické titulky, ale sú tam rúsky herci a hovoria po rusky. To už je také challengeové. Lebo, lebo vždy hovorím študentom, že keď pozeráte film v Slovenčine a pustíte si anglické titulky, tak vám to jazykovo nič nedá. Hej? Lebo, lebo, nebudete čítať. Ej? Budete len počúvať. Treba to robiť naopak. Pustiť si to, hej, keď, keď si pustíte text v angličtine s anglickými titulkami, tak vám to dá jazykovo najviac. Hej, ale je to ťažké. Keď si pustíte text v angličtine so slovenskými titulkami, tak len čítate. Hej, a na pozadí cudzieho jazyka Chcem povedať, že na pozadí slovenčiny viete ešte vnímať cudzí jazyk, ale na pozadí angličtiny už nič neurobiť. Nevnímate ju potom, hej? Lebo je to cudzí jazyk. Že ideálny stav je pustiť si anglicky po anglicky. A teraz, keď, keď pozerám tento ruský seriál s anglickými titulkami, tak stále mám pocit, že nestíham to prečítať. Že je ten slovosled, že ten slovanský jazyk je iný, ako, ako je tento, um, táto angličtina a že je to pre mňa také komplikované prečítať to a vnímať to v ruštine, že sa, že sa nachádzam v štádiu, že to len počúvam, prípadne rozmýšľam, že či by to nebolo lepšie, keby tam boli ruské titulky, že by som si to pustila v ruských, v ruských titulkoch, že to je asi najideálnejšie. Spomenuli ste ten Netflix, pozerávate teda aj na, to, na týchto streamovacích kanáloch? Netflix sme zaplatili doma. Uh, deťom aj nám. Všetci to pozeráme, využívame. A máte nejaký obľúbený seriál? Uh, viete čo, oni sa tak odpozerajú. hej, Môj najobľúbenejší bol Outlander, cudzinka. Ten bežal vlastne aj v Slovenčine. Mne, mne sa to spájalo s tým, že to bol seriál, ktorý mal všetko, čo dobrý seriál mal mať. Bolo tam kúsok aj reality, kúsok histórie, čiže bolo to aj edukatívne. A potom tam bolo všetko, aby to zaujalo každú generáciu. To znamená, bola tam krv pre chlapov, ej? bola tam romantika pre ženy, bola tam realita pre mudrých ľudí, tá, tá edukatívnosť tej histórie, lebo ste sa tam veľmi veľa naučili. Mala to spát, všetko to malo to, čo to má. A ešte tam bola aj kúsok toho magična. Ten prechod v čase, čo bolo také nereálne, čo také veľmi zaujímavé. Už sa teším, lebo bude nová séria. Čo sa týka hudby... Počúvate rada nejakú muziku? Máte nejakých uh, oblúbených spevákov? Áno, moja spevačka je Eňa. Uh -huh. Ja si myslím, že ak je niekde raj, tak tam určite spieva Eňa. To by boli filmy, hudba, seriály. Čo sa týka podcastov, počúvate nejaké, alebo je to pre vás novinka? Viete čo, nepočúvam. Veľmi sa priznávam úprimne, pretože to je aktivita, ktorá... Musíte to mať v ušiach, hej? Teraz niekomu to vadí. Ja, ja práve preto mám rada ten film, lebo keď pritom treba z kuchyne varím, tak sa vždy pozriem a nejak si to updatenem, ale keby som mala, bola úplne ohlušená a nevnímala v nemi od, od okolia, tak by som určite zmeškala plno hovorov, hej. Uh -huh. alebo proste nemôžem si to dovoliť celkom vypnúť sa. Hej? A, a za volantom sa to vraj nemá robiť. Uh -huh. Chodívate rada aj do divadla, čo máte najradšej, operu, či alebo balet. Mne sa páči všetko. Ej, len nemám veľmi parťaka na, na balet a na, na operu mám. Mám jedného svojho kolegu, ktorý e, má rodičov spevákov bývalých, aj sám spieval, a je veľmi šikovný lektor u nás v škole a veľmi rád ma zoberie do opery, tak tam spolu chodievame. Moje deti a môj muž, nie sú veľmi na operu ani na balet, ale na činohru ra, radi chodia, takže občas tam ideme len my máme tak komplikovaný život a toľko aktivít, že pre mňa je niekedy dosť nereálne kúpiť si lístok pol roka dopredu, pretože ja neviem vôbec odhadnúť, čo bude. A už sa nám xkrát stalo, že sme potom tie lístky museli posnúť niekomu. Že sa to nedalo. Mm, viete rade na nejaký údomný nástroj? No, <laughs> neviem, či mám to mám povedať. <laughs> Ale ja som mala 13 rokov, keď som vyhrala celoslovenskú súčať hra na akordeóne. Oh. A chcela som študovať hudbu. Ja som chcela ísť na konzervatórium, ale moja pani učiteľka povedala, že to nie je dobrý smer pre mňa. Že som veľmi extrovertná, že som ja neviem, neviem, čo to môžem tak povedať, ale mi povedala, ty si, ty si moc normálna na to, aby si išla študovať hudbu. To sú blázni zažratí. To ty nemôžeš, hej? A pozri sa, budeš tu takto učiť v hudobnej škole ako ja po pobediach. Celý deň zabitý, za malý peniaz. V podstate ma odradila viac menej, ale zase na druhej strane nedokázala ma odradiť od školstva, lebo ja som napokon o pár rokov neskôr tak či tak na tom školstve skončila. Uh -huh. Takže to vie, ako by to bolo, keby som bola išla na konzervatórium. Ale harmonika je vyložená hore na skrini. Presvedčila som... A ja či presvedčila. Teraz musím nabonzovať na Richarda, že Richard chodil na akordeón. Aj bol veľmi talentovaný. Aj ho tiež chceli na konzervatórium, ale vyhral futbal. Čo ma teda trošku mrzelo, ale nechcela som si svoje nesplnené cieľe realizovať na deťoch. Čiže aj jeden, aj druhý začali hrať na akordeóne, ale Richard nebol donútený. On chcel, bol aj talentovaný. Takže akordón stále doma máme, ale nikto sa na ňu už ani nepozrie. Mhm. okrem tohto akordeónu ste našťovali v detstve nejaké iné krúžky alebo tancovali ste napríklad? Jo, ja na to nezmieti, si sa tancovať. <t> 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 ja som vždy mala nadvahu detičky, <t> ja som nemohla tancovať, nie. tancovať som netancovala, eh, tak ako na diskotéku sme chodili samozrejme. Ale ja som, športovať som športovala, aj keď na to nevyzerám, ale hrávala som vlastne volejbal až po vysokú školu, kedy som odišla na vysokú školu do Mistrice a tam nebol volejbal, ale tam bol basketbal. Tam bolo e, reprezentačné hniezdo našich basketbalistiek, s ktorými som bývala na jednej chodbe, boli tak o, asi o meter vyššie odo mňa. A boli to veľmi fajn babí, e, telocvikárky. Ale volejbal tam nebol, takže tak doznel prirodzene. A ostatné veci, ja som všetko možné robila. Ja som aj vtedy robila také niečo, ako vy teraz robíte. Lepšia metodka, tak my sme mali na gymnáziu niečo podobné. Takže aj v tom som sa angažovala. Um, strašne veľa vecí som stíhala, mňa všetko bavilo. A napokon nič som nerobila úplne poriadne, podľa mňa teraz možno taká ťažká otázka, neviem, poviete vy, že na čo najradšej spomínate, na ktoré obdobie v svojom živote? Podľa mňa vysokoškolské štúdium bolo najsam lepšie. To bolo jediné obdobie, kedy ste dospelí, v podstate môžete všetko, ale za nič nie ste zodpovední. Ako vtedy to tak bolo. Ja si trúfam tvrdiť, že možno to dneska nie je celkom tak, ako vtedy, ale to bolo obdobie, kedy vás uh, Štát dotoval na štúdiách, to znamená, že to štúdium bolo v podstate takmer zadarmo naozaj. Dostali sme internát, mali sme kde bývať. Nič iné nebola moja starosť len to, že či urobím skúšky alebo nie a či mám ráno chleba, keď budem hladná. V podstate všetko ostatné bolo úplne irrelevantné. A my sme sa mali strašne dobré a napokon aj ten, ten semester vo Volgograde bol úžasný výlet. Tam bol taký hlad, že my sme si tam všetko niesli. To by ste neverili. Tam sme si niesli toaletný papier, zubné pasty, zubné kevky. Všetko na pol roka. To by ste neverili, hmm. ako to vyzeralo tam. Ako si tam vlastne cestovali? Vlakom. Neviem, koľko dní to bolo, už si nepamätám. Ale strašne dlho. A na východe sme museli vystúpiť, všetko vybrať, lebo sa menila na širokorozchodná, na rúskorozchodnú <laughs> kolaj. <vidíte? t> to to, bo, to... Na to sa nedá nič nepovedať, len to, že kto nebol v Rusku, to nezažil Rusko, nežil v Rusku, ten nevie, čo je život. Lebo to bol obchod s mesom, to znamená mesiarstvo, a vnútri nič, nebolo len prázdne háky. Prázdny obchod, úplne. A zelenina, ovocie, to bol obchod, kde boli zemiaky a kyslá kapusta. To bolo v zime, v zimnom semestri, hej? A potom bol trh, kde chodili z južných republik predávať a tam ste našli všetko. Ale jeden citrón stál jeden rubel. A vtedy rubel bolo 10 korún. Spomínali uh -huh. ste, že by ste chceli niekoho aj pozdraviť, tak môžete teraz? No, slúbila som môjmu synovi Richardovi, že ho pozdravím a spolu s ním jeho mušketírske trio Sivaga kliment čo sú perly gymnázia, ktoré sa už veľmi dlho neobjavia na tomto gymnáziu, tak im všetkým prajem, všetkým tromým prajem, aby sa im splnili všetkých sny. Vlastne celý tento nápad robiť podcast vznikol aj kvôli výročiu školy, ktoré tento rok oslavujeme. Čo by ste popriali našej škole k tohto ročnému výročiu? Ja, ja neviem, ja si myslím, že toto je jedna z najlepších škôl v Bratislave a asi nielen v Bratislave. Ja nie som z Bratislavy, ja tu žijem pomerne krátku dobu, na metodke som veľmi krátko, ale bola by som veľmi rada, aby, aby si metodka zachovala to prestížne meno, ktoré má, a aby to prestížne meno ďalej šírili potom aj študenti. Lebo či sa vám to páči alebo nie, ale keď prídete do sveta, myslím mimo metodky, tak budete určite uh, veľmi príjemne prekvapení, Všade, kde poviete, že ste vyšli z metodky, tak sa budú veľmi uznanlivo kývať hlavy a budú chápať, že ste vyšli z dobrého prostredia a to si dúfam metodka zachová. Ďakujem za toto pekné prianie, ďakujem za to, že ste prišli a prajem vám ešte pekný deň. Ďakujem, ďakujem. Všetkým poslucháčom ďakujem za pozornosť a za technickú pomoc ďakujem ako vždy Adamovi Káblišovi zo so Septimi A, Adamovi Záhradníkovi zo so 4. B, v neposlednom rade by som sa chcel však aj poďakovať Mirovi Baňarovi za poskytnutie priestorov na nakrúcanie. Vďaka nemu sa vám môžeme prihovárať aj v tomto období. Ďakujeme. Tešíme sa na vás aj na budúce. Zatiaľ do počutia.